Akorát ma boli hlava, takže môžem vyskúšať tento zázrak. Už som videla vo veľa recenziách, že je to dobrá vec a že to pomôže. Takže ja si teraz idem tak sa tu nadať, kde ma boli. Dúfam, že mi to aspoň trošku uľaví, lebo fakt ma začala tak hlava bolieť. Dúfam, že to pomôže. Takže neviem, či to iba namýšľam, ale trošku ma to prešlo tá bolesť. Idem si to dať ešte a uvidíme za chvíľku. Lebo ja som si dala tabletku, po hodine ma to neprešlo, tak som si dala toto prvý raz. A teraz idem si dať ešte druhý. Trošku ako keby mi to zabralo. Toto celé ma tu bolí takto. Odtiaľto, potiaľto tu. A hlavne na týchto spánkoch celé oko mi to bere ucho. Mivolis Rolon, ktorý by mal byť na bolesť hlavy. Inak cítim takú trošku jemnú vôňu a nie je to ani nejaké extra chladivé, ani nič také špeciálne necítim, len taká vodička nejaká. Ja už varím a ja neviem, či je to naozaj týmto, ale ak áno, tak utekajte do DM-ky kúpiť si tento rolón. Mňa tá hlava trošku prestala bolieť. Predtým som si dala tabletku a o hodinu na to, čo ma neprešla bolieť hlava, tak som si povedala, že idem toto vyskúšať, lebo som si spomenula, že to mám. A teraz si to dávam tretíkrát. Stále mi je tak ako keby trošku zle, tak ťažko, lebo mňa keď bolieva hlava, tak mňa bolieva tak, že sa mi chce aj vrácať a tak, no ale zatiaľ mi je celkom fajn už. Musím to skúsiť ešte iný deň, keď si nedám tabletku. A potom vám tu dám takú lepšiu recenziu. Je tu, že alkohol, voda a aroma. Mentol, levandiol. Zase to je po nemecky, takže neviem úplne. Alpu som si vždy dávala, keď ma bolila hlava, tak mi to tak znecitlivelo. A teraz som vyskúšala toto.